Už ma nebavilo jesť a tak som si povedal, že čo tak si spraviť zaujímavú diétku. Viete, doteraz som na raňajky jedol nejakú ovsenú kašu, dal som si mäso s nejakou sacharidovou prílohou na obed a na večeru som doplnil makronutrienty, ktoré mi chýbali do tabuliek. A viete, už dlho som si chcel dať niečo také špeciálne na jedenie, lebo furt jem, ako som povedal, to isté. Viete, akože prežrať sa čokolády nie je len taká zábava, hej. To sa prežrete a doserete sa. A presne preto som si vymyslel tento challenge. Samozrejme, ale čo by to bol challenge bez pravidiel, takže tu sú moje 3 pravidlá. Prvé pravidlo znie, že mám iba 3 jedlá za deň. Raňajky, obed a večer. To vlastne vedie k druhému pravidlu. A druhé pravidlo je, že pred každým jedlom, čo idem jesť, si vytočím, že na aké písmeno sa budú začínať tie produkty, ktoré budem jesť a koľko ich budem jesť. Čiže hej, príklad, aby ste to pochopili. Dajme tomu, že vytočím si Bčko, budem musieť zjesť iba veci, ktoré začínajú na B. Sem dám nejaké veci na B, lebo teraz ma nenapadajú nič. A potom, keď si vytočím písmenko, vytočím si aj číslo. Čiže dajme tomu, že si vytočím 3, hej? To znamená, že musím zjesť 3 veci, ktoré začínajú na Bčko. Ale, samozrejme pozor, musia byť rozdielne. A samozrejme, čo by to bol challenge bez punishmentu, keby to nesplním, hej? Takže ja som si vymyslel aj punishment. No a môj punishment, ak všetko nedojem, je jednoduchý. Natancujem si nejaký TikTok a postnem to. Takže budem sa snažiť všetko preto, aby som všetko zožral. Takže poďme sa rovno na raňajky vrhnúť. Dobre, čiže dneska je večer pred začiatkom tohto challengeu a som tu preto aj so kolešom šťastím, pretože uvidím, či zajtra ráno budem musieť ísť na raňajky do obchodu, takže poďte so mnou točiť. Koleso šťastia už tu mám pripravené, hej. Dúfam, že to bude niečo dobré. Také dvojité weby som sa zabil. Pčko. OK. S Pčkom sa dá pracovať. A teraz ešte číslo. Dal som si sem čísla od 1 do 5 a dal som si tam aj jednu sneaky 10. Tak to môžete vidieť. Dal som si tam trošku viac tých jednotiek a dvojiek a tak ďalej. Nech mám trošku menšiu šancu vytočiť si tohto hajzla tu. Takže poďme na to sa pozrieť, že čo budem jesť. Ja neviem, aké jedla sú na P zatiaľ, že ma nenapadajú na 3. Do kevo 4. No, idem si hneď pozrieť, aké jedla sú na P. Ideme sa spýtať četíku, že aké jedla sú na P. Ja už som si ale vymyslel jedno, dám si ráno ako prvé jedlo praženicu, na P praženicu a budem mať 4 vajca, keďže sú to 4 veci. Samozrejme nebude to jediné, čo zjem, ešte ďalšie 3 veci musím nájsť. Nie. Dobre. Čiže dám si tú praženicu, čo som ja hovoril, toto ale nikdy nevidím. A dám si to s paradajkou a s paprikou. Nie, dám si pistácie. Paradajky. Ja som jak žena, ja si neviem vybrať. Nakoniec vidíme sa pri raňajkách a u mňa doma, pretože vybral som si paradajky, praženicu, piškoty a pistácie. Všetko mám doma, bude to paráda. A aby to bolo v pohode, dám si praženicu zo 4 vajec, pistácie si dám, že 4 tie malé kúsky, dám si 4 paradajky a hádajte, koľko si dám piškot. Tuto mám 4 pistácie. Nasledujem k paradajka, vyberiem si také pekné 4. Toto. Tak. Umiem si ich. A 10. Nasledujú 4 piškoty. Tu sú. A posledná vec je sa urobiť praženica. Dobrú chuť prajem, mám tu
pražnicu, idem ju zožrať. Ďakujem za raňajky. Dojdeme. Idem teraz ja do školy a ja si nenanosím 10, takže budem bez 10, ale ešte vám dám update, že ako mi ide deň. To boli v pohode raňajky za mňa, čiže nemal by som byť až tak hladný, ale určite budem. No, to už nie je môj problém, lebo ďalšie jedlo si budem musieť vytočiť. Idem veľmi rýchlo zo školy, lebo som hladný jak vlk. A dúfam, že si vytočím aspoň takú troječku a nejaké dobré písmenko. Sedím tu pred počítačom a ideme si otvoriť to koleso šťastia. Poďme si vylosovať, čo budeme jesť dneska na obed. Prosím, nejaké dobré písmeno, nech sa z toho najem. S. OK. S tým sa dá pracovať. Mal som si teda, že sa tu dá jesť všetko a je tu veľký výber. Čiže poďme sa pozrieť na čísla. Poďme si roztočiť, že koľko toho budeme musieť zjesť. Teraz by som si šla taká trojka, štvorka. Zase štvorka? Dobre, môže byť. Môže byť, som spokojný. Budem jesť steak. Mám tuniači, ale je to steak. Dám si šalát a slaninu. Vybavené. Môže byť. Keď som to ešte trošku pozmenil, ale je tu šalát. Je tu tuniak, filet, ale som našiel, že je to sashimi, takže môže byť. Ďalšie tu mám slaninu, to som si povedal, že to si dám. A na záver tu mám smotanový jogurt, lebo cestoviny sa mi že nechcú variť. Keby sa na to sťažujete, je to S a kokos, takže môže byť. Si to pripraviť, ukuchtiť a hneď som za vami. Zas, aby sa nepovedalo, že podvádzam, tak viem 4 kusky slaniny samozrejme, ale nepoužijem žiadny olej na tú panvicu a použijem vyslovene iba tuk z tej slaniny na tento sashimi, hej, sashimi. A aby som bol úplne fair, tak použijem iba sol. Toto je že obed, ktorý som ešte v živote nevidel. Čo je toto za kombináciu aj s týmto jogurtom? Aj, dobre. Ide sa jesť. Takže bolo to strašne slané, takže teraz ide záchranca smotanový jogurtík. To je ono. To tak správne sa vyváži tá vlna slanosti a sladkosti, že to potom toto bude v pohode. Tak toto bol speedrun na jogurtík. Hotovo. A dám vám update, že ako veľmi som sa najedol z tohto obedu za chvíľku. Lebo moje ďalšie jedlo ma čaká až na večeru. Je čas si ísť vytočiť večeru. Keď som bol na obed hladný jak vlk, teraz som hladný jak 3 vlky. A prosím, daj mi niečo normálne. Prosím. Yes! Zetko je dobré. Zetkom sa bude dať pracovať. Dobre, a ideme si roztočiť, že koľko rôznych vecí si budem musieť urobiť. A vyšlo 3. Čo znamená, že si dám zemiaky pečené, zemiaky varené, zemiaky šťuchané. Čiže dneska bude zemiaková večera. Idem si dať kilo zemiakov. Trošku som to pozmenil. Mám tu ako prvú zemiakovú kašu s takýmto malým detailíkom, malou paradajkou, čo som mal na raňajky, len tak, že aby som si spomenul, že aby som bol zdravý, aby som tu dneska nemal len žltú farbu. Poďme jesť. Ako predjedlo to bolo úžasné. Moje zemiaky, čo som si pripravil, sú takéto nádherné pečené zemiaky na včielka maja tanieri. Neviem, či to vidno, nevadí. A len jedno slovo mám a to je ideme jesť. Za mňa úžasné zemiačky, odporúčam. Ďakujem za druhú porciu.
a doslutujem, že som si dal tak veľkú tretiu. Už som sa musel vyzliecť, lebo mi že teplo prišlo. Tieto posledné zemiaky, ktorých je asi 400 gramov. A no, dovolil som si k nim dať sladkokyslú omáčku. Dúfam, že mi to dovolíte. Idem zjesť tieto zemiaky. Dobrú chuť. No, keďže trvalo mi minútu 30, ak tak kúkam, to je prvý zemiak a nemám asi až tak veľké úložisko na telefóne, tak budete mi musieť veriť a ozvem sa vám až keď budem pri poslednom. Čaute. Ide sa dojesť môj posledný zemiak. Toto spravím a splnil som celý challenge. Poma. Which bumbo clock dog I am? Cause this morning I wake up good enough. Give me a good On si blood fakt clot, myslel, že ho dog. nedám. What kind of little bumbo clock dog this I'ma give? Takže musím vám veľmi pekne poďakovať, že ste dopozerali až sem. Ja som si tento deň užil a vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite na odber.